Kúpil si si svoju prvú airsoftovú repliku, ale nevieš, aký zásobník si vybrať? Toto video je presne pre teba. Rozlišujeme dva typy zásobníkov, točné zásobníky a tlačáky. Dnes tu mám tieto dva zásobníky, tento je zákačka a je to točák, toto je z M4, je to tlačák. Povieme si, aké sú v nich rozdiely a ktorý je najlepší pre tvoj štýl hrania. Prvý rozdiel, čo by som spomenul, je v kapacite guliček, pretože točáky môžu mať v sebe až 300 guličiek. Tlačáky môžu mať v sebe okolo 120 guličiek. Druhý rozdiel je v plnení tých zásobníkov, pretože do točáku ti stačí otvoriť dvierka, alebo taký poklop, alebo jak to mám nazvať, a stačí ti tam guličky rovno pekne nasypať. Za to na tlačák potrebuješ rýchlo plničku, aby si naplnil tieto zásobníky. Teraz poviem nejaké výhody a nevýhody. Prvá výhoda točákov by som povedal, že veľká kapacita guličiek, pretože nemusíš sa starať o prebíjanie, proste máš veľa guličiek, môžeš dlho strieľať, akurát prebíjanie je celkom aj dosť dobré. Akože povieme si pravdu, vybereš dváš, proste chápeme sa. Prvá nevýhoda, ktorú by som spomenul, je, že dosť hrká, hej? Takže vlastne tým, že tam máš toľko guličiek, tak proste, hej, takže bežíš a proste je ťa všade počuť, čo nie je dobré pre nejakých stealth hráčov, takže keď sa chceš plaziť v kríkoch, ísť v kríkoch, obiehať nepriateľa, to čak určite nie. Ďalšia nevýhoda by som povedal to, že tu vlastne namiesto prebíjania máš na spodku koliesko, ktoré keď ti vlastne prestane zásobník podávať, musíš natočiť a potom môžeš ďalej strieľať. Takže je to vlastne ako keby také prebitie, lenže proste namiesto vymieňania zásobníkov točíš kolieskom. Tlačák. Tu mám výhodu aj nevýhodu. Nevýhoda tlačáku, malá kapacita guličiek, treba častejšie prebíjať, aj keď zas tak často prebíjať netreba. Keď vieš strieľať na istotu, si presný, tak reálne vo Wolfke na 20 minútovú hru mi stačia 2 zásobníky, 3 niekedy, hej, keď to už fakt solím niekedy. No a výhoda tlačáku je tá, vlastne opak toho točáku, že vlastne nehrká. Máš tu síce 120 guličiek, ale žiadny zvuk. Môžem s tým hrkať i ako chcem, žiadny zvuk to nespraví. Kľudne môžeš behať, plaziť sa, skákať, vešať sa a nebudú o tebe vedieť, až kým ťa neuvidia. Ktorý si vybrať? Celkovo sú viacej používané tlačáky. Či už kvôli tomu, že proste nehrkajú, alebo prebíjanie je proste cool, keď to vieš spraviť rýchlo. Proste celkovo medzi hráčmi sú viacej používané tlačáky. 120 bebečok úplne stačí na to, aby si niečo zahral, potom si to prebiješ a hráš ďalej. Takže toto boli rozdiely medzi tlačákom a točákom. Dúfam, že som vám pomohol s výberom, alebo som vás aspoň dal do obrazu, že aký je rozdiel medzi týmito dvoma zásobníkmi. No a dúfam, že my sa vidíme aj pri ďalšom videu. Zatiaľ, čaute.